V očiach má iskru, čo teplo dá, a úsmev, čo srdce roztápa. Krok má ľahký, no pevne stojí, dobré slovo ľudí spojí. Keď vstúpi dnu, deň sa mení, smútok sa stratí, radosť v nej znie. Je nežná ako kvet, čo rozkvítá, no silná ako zem, čo nás drží. Etelka, meno ako krásny tón, čo v srdci rozozvučí zvon. Etela, Etelka, dnes je tvoj deň, nech šťastie ti hrá ako refrén. Etela, Etelka, usmej sa zas, nech láska ti tancuje celý čas. Pre malé aj veľké Etelky dnes oslava znie, šťastné meniny. V srdci má pokoj aj hrejivý cit, vie nádej rozdávať. Keď sa zasmeje, rozsvieti tvár ako hviezda, čo k nám prišla zďaľa. Je